Takže čaute ľudia, moje meno je Radek 10 a vítam z mojho videa, ale krátkej informačky, v ktorej vám budem hovoriť, že kanál Radek 10 bude znovu aktívny. Tento raz bude to aj s takými novinkami, takže prvá novinka bude, čo už ste asi počuli, že mám mikrofón, druhá, že môžete sa na kvalitné videá, lebo som dostal nový počítač, že už nebudem mať ten starý notebookský šrot. Môžu to byť rôzne hry, napríklad Far Cry 4, napríklad Payday 2, Team Fortress 2, Troll, Unturned, Minecraft, Battlefront 2, Battlefront 2 a ďalšie videá. Takže a som zabudol povedať Battlefield 4. Takže myslím si, že to by mohlo byť všetko z takejto krátkej informačky. Ja sa teším u ďalšie, ja sa na vás teším u ďalšieho videa. Uvidím a zatiaľ ďalšie video sa vidíme, takže čau.